Milí čitatelia a sledovatelia, dneska sa k vám prihováram tak netradične, bez vizuálneho videa. A mala som v hlave istú myšlienku, ktorú potom, keď som odkomunikovala so svojimi čitateľmi, ktorí ma podporili v tom, že určite áno, mám to robiť, tak som sa teda rozhodla komentovať niektoré časti mojej knihy. Čiže hneď na úvod by som chcela uviesť, že všetky tie ďalšie videá, ktoré budem uverejňovať, nebude hlasná kniha, nebude to audiokniha, nebudem svoje knihy čítať za radom a kompletne. Budem z nich vyberať len tie časti, ktoré chcem odkomunikovať, chcem k nim pridať dačo, chcem možno poukázať na niektoré myšlienky, ktoré si myslím, že je dobré aj v tomto čase tak trošku rozanalyzovať, alebo sú to také vety, ktoré si zaslúžia nejaký ďalší komentár, alebo od nich sa odpichnem. A síce budem sa snažiť nejak postupne ísť tou cestou, teda tou cestou knihy. Tentokrát som si zvolila ako prvý vstup druhú kapitolu. Kapitola Cestou domov. Dokonalosť je nudná, vyhlásila Kamiel z nenazdajky. Ako môžeš také niečo povedať? Zarazil sa Pete a ďalej sa sústreďoval na cestu. Čím skôr sa chcel dostať domov. Veď mám pravdu, nástojila na svojom Kamiel. Keby sa stvoriteľ vo svojej dokonalosti nenudil, nestvoril by tento svet. Kamiel, sprísnil svoj hlas Pete. Rúhaš sa. Prosím ťa, nebuď taký strohý, odvrkla. Aj tak mám pravdu. Dokonalý život nemá v sebe žiadne vzrušenie. Všetko je také jasné. Všetko je určené a ty vieš, že čokoľvek sa stane, je to v poriadku. Lenže sa v tomto dokonalom svete nestane nič nečakané. Máme nalinajkované životy, plníme vyšší zámer a všetko sa deje presne tak, ako sa má diať. Je to nuda. A čo by podľa teba malo byť inak? Pridal sa k tejto nezmyselnej téme Pete. Nerozumiem tomu, o čom hovoríš. Každý máme svoju úlohu a svojim bytím naplňame vôľu nášho otca i matky. Ako by to podľa teba malo vyzerať? Ako by to malo vyzerať inak? Ty sa so mnou nudíš? Dodal provokatívne. Ach, drahý môj, ako by som sa mohla s tebou nudiť? Milujem ťa a neviem si svoj život bez teba predstaviť. Ty to dobre vieš. Drgla ho na mosúrene, ale potom sa hneď šibalsky usmiela. Tak potom, o čom hovoríš? V čom je tvoj život nudný? Ty to tak necítiš? Veď sa len pozri na to, ako žijeme. Máme misiu. Vyrazíme na cestu a vieme dopredu, že ju splníme. Lebo vždy ju splníme. Občas sa nám do cesty pripletú prekážky, no za každým ich zvládneme. Cesta domov je vždy dokonale naplánovaná a všetko je plynulé až jednotvárne. Odpočinieme si, stretneme sa s priateľmi, rodinami a potom sa vydáme na ďalšiu misiu. Znova a znova to isté. Niekedy cestujeme dlhšie, inokedy sme rýchlo doma. Celý náš život je kolobeh rovnakých situácií, len priestor sa mení. Nič nové, nič nečakané či prekvapivé, nič nás také nečaká. A keď si uvedomím, že takto mám existovať celý svoj život, Kamiel stíchla. Si smutná, skonštatoval Pete, ktorý prežíval všetky pocity svojej milovanej Kamiel. Áno, som. Cítim sa ako malé, bezvýznamné zrnko prachu v obrovskom vesmíre. Som nikto. Som len jedna z nespočítateľných duší univerza. Neprekážalo by mi to, keby som mohla zažívať vzrušujúce situácie. Niečo, čo je nepredvídateľné. Dobrodružstva, akcie, keď neviem dopredu, čo sa stane. Keď musím rozhodovať a pritom nevedieť, ako to dopadne. Drahá moja Kami, ale veď keď sme na misii, väčšinou sa dostávame do podobných situácií. Na každej planéte je iná forma života. Niekedy nám hrozí aj nebezpečenstvo, keď odovzdávame svoj náklad. Aké iné dobrodružstvo by si chcela zažiť? Čudoval sa Pete.
Milovaný môj, pohľadila svoju polovičku Kamiel. Áno, dostávame sa do rôznych zaujímavých prostredí, ktoré sme dovtedy nepoznali. No pred misiou získavame dokonalé opisy očakávaných udalostí a niekoľko plánov pre alternatívne situácie. Vždy sme na všetko pripravení. Galaktická rada by nás zbytočne neohrozila, vždy všetko predvídajú, vypočítajú a naplánujú. Chodíme spolu na misie niekoľko galaktických rokov a ešte nikdy sme sa ani zblízka nedostali do kritickej situácie, kde by nám hrozila katastrofa či iné krízové situácie. Náš život je veľmi nudný. Tebe to tak nepripadá, drahý Pete? Kamiel cítila jeho odpoveď. Nemusel nič povedať. Pete bol šťastný, že môže byť s Kamiel so svojou životnou láskou. Tak, táto kapitola je veľmi kratučká a najpodstatnejšia časť pre mňa bola naozaj v tej prvej vete, kedy Kamiel povedala, že vyhlásila, že dokonalosť je nudná. Veľmi často to používam na seminároch, pretože je to tak. A povedať človeku, ktorý trpí alebo naozaj má celkom dobrodružný život, ktorý on vníma ako zlý alebo trpiaci alebo plný bolesti, niekomu takému povedať, že dokonalosť je nudná, tak asi to nevyvolá nejaké pozitívne reakcie, pretože cieľom každého je dosiahnuť priam dokonalosť. Keď už pri tomto slove, tak len taká vsúka, ja si tak skáčem do reči, ale taká vsúka je, že keď sa niečo niekomu nepodarí, tak veľmi dobre je si vtedy povedať, že dokonalosť je výsada Boha. A to vás môže tak nejak utešiť, že nemusí byť všetko dokonalé. Ja to poznám, ja som bola kedy v podstate prvých 40 rokov môjho života muselo všetko byť na 150%. Raz môj šéf, keď som bola ešte v korporáte, tak si ma môj vlastný šéf, riaditeľ, zavolal a povedal, že zamestnanci, ktorí boli pod nami, tak povedal, že nemám ich. Ako to povedal doslovne, že viete, Monika, tí naši zamestnanci robia len do výšky svojho platu. A potom mi vysvetlil, že nemám od nich očakávať niečo veľa. A pritom ja som od nich chcela len 100% robotu. Lebo ja som robila všetko na 150%. A naozaj takto som žila. Tiež som sa musela potom... Ja som sa potom osamostatnila, začala som podnikať. A tam som pochopila, že aj dobré je dostatočne dobré. Čiže toľko k tej dokonalosti alebo nedokonalosti. Naučila som sa to, že dokonalosť je výsada Boha, ale hovorievam si to len vtedy, keď vidím, že naozaj jednoducho sú veci, ktoré sa nedajú už vylepšovať, lebo sme ľudia. No ale vrátim sa k tomu, prečo táto veta je podľa mňa najsilnejšia v tejto kapitole. Kvôli tomu, že či ste to zažili v tých vyšších dimenziách, či sa vám podarilo v meditáciách sa tam dostať, či ste o tom čítali, ale ja s tým mám skúsenosti, odkedy teda cestujem do tých vyšších dimenzií. Ono naozaj je to tak, že keď už je všetko také krásne, také láskyplné, dokonalé priam, tak nastáva tam taká... Samozrejme počase. Snažím sa hľadať slova, ako to najlepšie vysvetliť a prečo vôbec o tom hovorím. Lebo každý, kto trpí, kto si zažíva zlé obdobie, a nech sú to životy za sebou, hej. Aj teraz, keď sa snažíme dostať už konečne do novej zeme, kde bude všetko harmonické a nádherné, tak možno prejde 1000, 2000, ja neviem koľko rokov. A to bude úplne úžasné obdobie. Úžasné. Ale ja veľmi dobre si pamätám ten pocit, ktorý potom prichádza. Prichádza to, že keď je všetko príliš dokonalé, príliš dobré, príliš
že všetko máme na tácke, všetko je, tak jak Kamiel tu hovorí, že všetko je nalinajkované. Proste áno, ideme, keď oponuje tomu Pítovi, že síce idú na tie nebezpečné misie, ale všetko je dopredu pripravené, tak fakt je to až nudné. Sú miesta, kde potom zošaleli z toho aj mladí, lebo nemali cieľ, alebo vzniká depresia. Nechoďme ďaleko, zostaňme tu na zemi. Úplne jasné príklady sú, keď napríklad deti vo veľmi bohatých rodinách začnú kradnúť. Oni hľadajú dobrodružstvo. Alebo tie pani manželky v tých zlatých klietkách, ktoré majú naozaj všetko, ani do roboty nemusia, tak si nájdú milenca. Toto je dôkaz toho, že tá dokonalosť je nudná. Proste keď nie je výzva, tak človek ide až do tých depresí alebo vymýšľa blbosti. Čo tým chcem povedať? Dôležité je to pochopiť, že všetko, čo sa nám deje v živote, ktoré sa nám teraz nepáčia, buď trpíme, bolí nás to, alebo vzdycháme, že Bože, zase toto musím riešiť, ideálne je to brať ako výzvu a nie ako obeť, že ja som obeť, lebo do mňa narazilo auto a ja teraz mám finančnú stratu. Alebo mňa vyhodili z práce, ja som obeť. Čiže namiesto toho, aby sme padali do takýchto seba deštrukčných energií, kedy potom naozaj padáme do role obete, a ľutujte ma, tak veľmi pozitívne je celé vnímať všetky tie situácie ako výzvy. Ja osobne to robím tak, že keď sa mi niečo čudné udeje a v prvom momente okamžite sa pýtam, či už anielov, vesmírov, jednoducho si položím otázku, že a toto som prečo musela zažiť. Čo je za tým? A niekedy to okamžite pochopím, ale niekedy nie. Niekedy proste buď si musím počkať na odpoveď, alebo dokonca ani neviem. Proste nedostanem odpoveď hneď a možno až po rokoch. To znamená, že robím to tak, že je daná situácia a vtedy si poviem tak akoby paralelne, skúsim vám to vysvetliť. Predstavte si ako prvé poschodie v dome a v druhé poschodie a je priesvitná podlaha. Čiže na tom prvom poschodí sa tej Monike udeje niečo, ja neviem, vykradnú ju, alebo proste rozbije niečo veľmi dôležité, čo dokonca není jej. Proste stane sa nejaký prúser. A na druhom poschodí je to vyššie vedomie, ktoré to celé sleduje bez emócií. Čiže na prvom poschodí si zažijem emočne hnev, smútok, frustráciu, čokoľvek, zradu. Proste tam tú bolesť nechám prejsť cez seba. A na tom prvom poschodí moje vedomie sa na to pozerá a hovorí, no a Monika, teraz čo s tým urobíš? A toto je ten obrovský rozdiel, že ani na tom prvom poschodí nenechám, aby tá Monika spadla do obete, ale dovolím emócií prejsť mojou energetikou. Jednoducho ako vlna v mori príde, odíde. Je to veľmi dôležité. Ja to vnímam, to je moja pravda. Čiže ja to vnímam ako veľmi dôležité nechať to celé prejsť. To znamená precítiť bolesť, precítiť smútok, precítiť zradu. Mňa naučili anjeli už veľmi, veľmi dávno. Povedali, že máme právo na bolesť. Dokonca máme právo sa aj ľutovať. Ale jeden víkend. A potom vstať a ísť ďalej. No a toto ja vysvetľujem ako tá vlna z mora. Že príde a odíde. Čiže ja môžem jeden večer, dokonca celý víkend sa ľutovať, že ja som chudera, toto sa mi stalo. Ale potom ako šaty vyzlečiem zo seba, spálim to a oblečiem si nové a vykročím a poviem si, OK Monika, takže toto je situácia, čo s tým urobíš. A toto je opak obete, takto sa chová tvorca, ktorý vie, že tvorí svoj život.
A síce teda náš život nie je dokonalý, ale je to dobrodružstvo. A keď sa takto budeme na svoj život pozerať, že je dobrodružný, tak naozaj si budeme užívať každú chvíľu. Aj tu, keď sa nám niečo buď nepodarí, alebo keď niekto iný zasiahne do nášho života. Takže toľko k tej mojej originál prvej kapitole Cesta domov, ktorá je na 20. strane až v knihe Kozmická láska. A na budúce pokračujeme už tou oficiálnou prvou kapitolou, ktorá je v knihe Kozmická láska, bude sa volať Prečo trpíme. Počujeme sa na budúci. Ďakujem, že ste so mnou. Pekný deň prajem.